sa páči. Pokojne mi aj ty môžeš povedať, aká som sprostá. Nie si. Ale som. Nie si sprostá. Nie si sprostá, ale takúto sprostosť už viackrát neurob. Kde ja som... Nie. Nemusíš mi nič vysvetľovať. Ja viem, chcela si niečo dokázať Bohušovi, možno sebe. Ale sama do Vasilkova. Viem, som sprostá. Nie si. No len keby ťa to na budúce ťahalo k nejakému dobrodružstvu, nie. Tak prosím ťa, príď najprv za mnou. Žiadne ďalšie dobrodružstvo nebude. Bože, nechápem, ako som mohla naletieť takému kreténovi. Čo sa stalo? Ale nič. Len to, že Nikolaj je otrasný zbabelec a klamár. To ešte aj taký Sergej je oproti nemu ideál úprimnosti a odvahy. Naozaj chce byť kaderníkom? Áno. Ale ešte ja už nechcem o ňom hovoriť. Ja už nechcem o ňom počuť. Ja už ho nechcem vidieť. Ja už nechcem nič. To kvôli nemu som tu teraz zamknutá ako princezna Rapunzel vo veži. Neboj sa. To vyriešime. Pôjdem za otcom. Naozaj? Áno, ale... Nič nesľubujem, vieš, aký on je. Všetko musím mať podľa seba. Ďakujem. Ďakujem. Peti? Áno? Vieš, vtedy, keď si hovorila, že máš pocit, že Bohuš ku mne niečo cíti, to si myslela naozaj? No, vtedy mi to tak prišlo. Aha. A potom... Kto je? Bolo áno alebo nie?